Je streda 29. november. Pripravené sú aktuálne správy v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes v Belehrade stretol s ministrom zahraničných vecí Kazachstanu Muratom Nurtlem a poďakoval sa kazašskému vedeniu za neuznanie jednostranne vyhlásenej nezávislosti Kosova. Na sociálnej sieti prezident uviedol, že si s hosťom vymenili názory na najdôležitejšie bilaterálne otázky a globálny vývoj. Pripomenul tiež, že Srbsko a Kazachstan budú pokračovať v práci na ďalšom zintenzívnení politického dialógu a posilňovania spolupráce najmä v oblasti ekonomiky, vojenského priemyslu a techniky. Na ministerstve zahraničných vecí za prítomnosti ministra zahraničných vecí Srbska Ivicu Dačiča boli podpísané dve memorandá o porozumení v oblasti kultúry a športu. Zajtra sa začne výplata štátnej pomoci vo výške 20 000 dinárov pre dôchodcov, poberateľov dočasnej úhrady, práce neschopných ľudí druhej a tretej kategórie invalidity. Už ako z Fondu pre penzijné a invalidné poistenie avizovali, pomoc bude poskytnutá všetkým, ktorí si uplatnili právo na dôchodok alebo kompenzáciu do 23. novembra tohto roku, teda do toho dátumu podali žiadosť o uplatnenie svojho práva. Prezident Vučić v tejto súvislosti uviedol, že sa o pár dní začne aj s vyplácaním jednorázovej pomoci pre stredoškolákov, čo je pred blížiacimi sa vianočnými sviatkami pekné opatrenie zo strany vlády. Verejná spoločnosť Srbiagas nebude počítať úroky z omeškania z októbrových účtov, ktoré prídu na adresy užívateľov v novembri, ako bolo uvedené v dôsledku prerušenia prác na pošte Srbsko, ktoré trvalo od 24. októbra až do 23. novembra. Prichádzali účty za komunálne služby do schránok používateľov pomalšie. Spoločnosť Srbiagas potvrdila, že za oneskorenú platbu účtov v októbri nebude účtovaný žiadny sankčný úrok, zatiaľ čo elektrohospodárstvo Srbska oznámilo, že termín na zaplatenie faktúry sa predlžuje do 30. novembra. Termín na zaplatenie faktúr za plyn za október sa predlžuje do 15. decembra. Rozhodol o tom generálny riaditeľ verejného podniku Srbiagas Dušan Bajatovič. Zajtra sa v sále Bielej budovy v Starej Pazove bude konať 36. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova. Pred poslancami bude viacero bodov, medzi iným rozhodnutie o udelení jednorázovej finančnej pomoci žiakom stredných škôl vo výške 10 000 dinárov, na základe ktorého ministerstvo starostlivosti o rodinu a demografiu prevedie financie obci Stará Pazova, ktorá ich následne pošle na účty rodičom alebo zákonným zástupcom stredoškolákov. Financie budú udelené na základe formulára, ktorý stredné školy podelia svojim žiakom. Poslanci budú hovoriť aj o rozhodnutí o udelení súhlasu na prevod majetku v podobe 20 notebookov, ktoré sú darom z Ministerstva štátnej správy a lokálnej samosprávy pre obec Stará Pazova. Tretím bodom budú poslanecké otázky a diskusia. V Báčskom Petrovci v Slovenskom vojvodinskom divadle sa konal 49. ročník rozhlasovej súťaže mladých recitátorov. Zúčastnilo sa tu 58 súťažiacich, podelení boli do troch kategórií. Medzi tými, ktorí uspeli umiestniť sa na popredných miestach, boli aj niektorí staropazovčania. V prednese poézie žiakov nižších ročníkov druhú cenu získala Petra Kolárová. V kategórii vyšších ročníkov Leji Petričovej bola udelená druhá cena a v najstaršej kategórii recitátorov prvé miesto patrí Andrejovi Simendičovi. Rozhlasová súťaž mladých recitátorov doznela po 49. krát. Žiaci súťažili v 5 kategóriách v prednese prózy a poézie. Nižších, vyšších ročníkov, stredoškolákov, študentov a žiakov, ktorí navštevujú hodiny slovenčiny s prvkami národnej kultúry. Rozhlasová súťaž mladých recitátorov môžeme povedať, že je dieťaťom Rádio Televízie Vojvodiny, konkrétne slovenskej redakcie Rádia Nový Sad. Jedinečný projekt, ktorý vlastne ani
už ďalšie redakcie nemajú niečo podobné takéto a zohľadom na to, že sa uskutočňuje už 39. krát, teda netreba hovoriť o jej význame, o tom, aká je dôležitá a čo všetko vlastne súťaž znamená. Koľko ľudí už na súťaži bolo, koľko ľudí na súťaži bolo zapojených, koľko účinkovalo a máme nádej, koľko ešte len bude účinkovať. Na tejto súťaži deti rastú a proste my vidíme, ako táto súťaž z roka na rok pokročila, lebo až niekoľko generácií sa na tejto súťaži zúčastňuje a máme teraz prípad, že žiaci, ktorí napríklad skorej recitovali v nižších ročníkoch, vo vyšších, teraz sú už stredoškolákmi a ešte stále zostali verní našej súťaži. Odborná porota, ktorá pracovala v zložení Anna Chrťanová Leskovac, Zuzana Týrová a Miruška Kočišová, veru nemala ľahkú prácu. Musela ohodnotiť až 58 mladých nádejných recitátorov. Moja proza sa volala Srdce šachovej dámy. Tam sa vlastne rozprávalo o jednej malej dievči, ešte nemala 7 rokov a sa prihlásila na šach, trénovala šach a na kraj išla na súťaž a o tretie miesto bojovala a išla vyhrať 2 ťahy a potom na kraj nevyhrala. Tohto roku som si spolu s mentorkou zvolil básne Matej Bečkovič a Hlasujem za hriech. Je to vlastne prvá báseň, ktorú som recitoval, že je preklad. A taktiež to mi prvá ľubostná báseň, ktorú som recitoval. Kým porota hodnotila, žiaci navštívili redakciu portálu Storyteller a mentori recitátorov sa zúčastnili dielne recitačného prednesu My sme. Zajtra o 18. hodine v Staropazovskom divadle si môžete prísť vychutnať muzikál o rohatej koze, ktorý nacvičovali žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka pod vedením režisériek Andrea Dvornická, Machová, Anička Balážová a Marta Majorská. O krásne kostýmy sa postarala učiteľka Miruška Stošičová a o scénografiu profesor Zoran Stošič. Príďte si pozrieť premiéru zajtra o 18. hodine do Staropazovského divadla. Vstup je voľný. Predseda rozhodcovskej komisie futbalového zväzu Srbska Dejan Santrač dnes navštívil futbalový klub Jadran v Golubinciach a pri tej príležitosti tam odovzdal donáciu v podobe športového vybavenia a lôpt. Ako povedal, bolo to milé navštíviť po rokoch futbalový terén, na ktorom kedysi rozhodoval zápas. Športové vybavenie má pre klub veľký význam, pretože prispeje k lepšiemu fungovaniu v boji za novými bodmi vo Vojvodinskej lige. Hostia privítalo vedenie klubu Jadran a predstavitelia obce Stará Pazova na čele s predsedom Ďorďom Radinovičom. Santrač zhodnotil, že terén je vo výbornom stave a pochválil obec Stará Pazova za to, že vkladá prostriedky do futbalovej infraštruktúry na území celej obce. Vo štvrtok bez slnka, oblačno s možným slabším dažďom. Teploty trochu vyššie, od 9 po 11 stupňov a mierny vietor zafúka z juhovýchodu. Záver správ bude patriť mužským menám. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Vratko, zajtra Ondrej Andrej. A Andrej dal bodku za správami. Príjemný zvyšok dňa.